Ja sa osobne teším, lebo ja mám malého synčika a nechcela by som, aby on bol často chorý, alebo keď už ochorie, niečo donesie zvonku, aby rýchlo sa uzdravil. Ale v tomto produkte budú také prírodné zložky, ktoré aj pomáhajú napríklad ich psychologickému rozvoju alebo rozvoju mentálnemu. Tu je aj cesnak, hoci on nebude sa cítiť ako cesnak. Je tu med, čiže on bude protizapalový, on bude pomáhať odkašľávať, keď napríklad sú nejaké hlieny. Taktiež on bude mať v svojej zložke zinok, ktorý je, už bolo dokázané, že je veľmi dôležitý pre rozvoj detí v brúšku matky, napríklad keď je tehotná. Bolo dokázané, že najviac ho potrebujú chlapčeky a najmä pre rozvoj svojho nielen mozgu, ale pre rozvoj testosterónu a svojich budúcností. Takže sa veľmi tešíme. Ešte vám nemôžem povedať, že koľko sa užívať ráno alebo večer, ale si myslím, že to bude tak ako aj s inými produktami, že bude nejaká preventívna dávka a dávka na už vzniknuté ochorenie.